Dnes medzi nami vítame Mareka Patoča, partner account manažera zo spoločnosti Dell Technologies. Marek, ahoj. Ahojte, správne si to vyslovila. Som sa zasekla, lebo pred natáčaním sme teda riešili to, že Marek, akú máš pozíciu. Sice bolo trošku ťažšie ťa sem dostať, hej, ale akože my sme o to vďačnejší a radšej, že si tu a že si našiel čas. Aj keď si sa nám priznal pred natáčaním, že ty vlastne akože rád aj moderuješ a rád si pred kamerami. Nie rád, ale raz som mal takú skúsenosť v našej spoločnosti, že som musel niečo moderovať, takže aby som to vedel na pravú mieru. No. Marek, povedz nám prosím ťa, ako dlho si už v Delli? Ja viem teda, že to je dlho, ale toto som vlastne nechcela povedať, prepáč. A nejaký ten vývoj, ako si sa tam dostal, či si prešiel viacerými pozíciami, čo tam robíš teraz? No, je pravda, že som tam dlho, niekedy keď sa zamyslím nad tým, že už ako dlho som tam, tak sám som zrozený. Mám pocit, že som tam už polovicu svojho života, čo je, tak povedať, aj pravda. Som tam, myslím, teraz pomaly 21 rokov. Bez prestávky? Bez prestávky, áno, od roku 2003. V podstate nastúpil som vtedy do tímu, ktorý bol nemecký hovoriaci. V podstate spoločnosť Dell otvárala na slovenskom trhu pobočku call centrum pre nemecký trh. My sme boli na začiatku asi 20 ľudia, ktorí sme nejakým spôsobom pracovali pre nemeckých zákazníkov. Potom sa tá firma začala zväčšovať, začalo to naberať na obrátkach, k tomu prišli ďalšie trhy Švajčiarsko, Rakúsko a následne sa to pretransformovalo potom do obdobia, keď už ten Dell začal byť aktívny na Slovensku. Paradoxne na to Slovensko sa v podstate dodávalo, alebo tí ľudia sedeli v Prahe. To znamená, že v nejakom roku 2009 som prešiel na český kontrakt do Prahy, ale tam to nejaké dlhé trvanie nemalo, pretože ako sa ten tým zväčšoval, tak tá firma usúdila, že je zbytočné, aby ľudia pracovali z Prahy, keď môžu sedieť zase tu na Slovensku. A to bolo obdobie od nejakého roku 2010-2011, keď sa už naozaj ten tím začal zväčšovať, začali sme fungovať ako taký plnohodnotný obchodný tím pre slovenských partnerov, slovenských zákazníkov a ja osobne v podstate, keď si tak spätne spomínam, tak od začiatku som mal na starosti partnerov, či už na tom nemeckom trhu alebo na Slovensku. A v dnešnej dobe teda pôsobím, ako si spomínala, ako partner account manager, to znamená, že mám na starosti našich obchodných partnerov. Starám sa primárne o to, aby tým, že sme korporácia a že tí partneri majú vytvorený nejaký rámec na spoluprácu. Starám sa predovšetkým o exekutívu partnerského programu, aby tí partneri s nami mohli fungovať a aby boli samozrejme spokojní. Čiže veľmi, veľmi skrátke, to je taká nejaká moja história. No super, zaujímavé. No. To máš určite aj veľa historiek, nie? Takže keď vyše 20 rokov si v jednej firme. Mám, ale o veľa rôznych teda historkách sa tu nedá rozprávať. Jasné, to až keď vypneme kameru. A mňa by zaujímalo, toto bola tvoja prvá taká práca? Alebo mal ste aj nejakú... Zistíš, koľko má rokov? Áno. No nie, ale tak... Tak nejaké práce boli počas vysokej školy, ale ja som sa viac menej zamestnal hneď po vysokej škole, takže ja som taká tá stálica, taký ten inventár, ktorý niekde príde a je tam. Hej. Čiže uvidíme, aké dlhé to bude mať trvanie. A ja dúfam, že ešte zo pár rokov teda našej spoločnosti pobudnem. Určite, no. No dobrá, teda ešte kým sa presunieme k takým iným otázkam, vieš nám teda povedať, že čo máte nové v Delli, alebo či máte nejaké novinky, o ktorých môžeš povedať, alebo nemôžeš povedať? Celkom si to výstižne povedala, tým, že my sme korporácia, tak jednak o veľa veciach my sa ani nedozvieme skôr, ako to firma teda pustí na trh, lebo sú na to samozrejme oddelenia, ktoré sa o to starajú, ale tým, že naozaj z hľadiska toho nášho portfólia sme asi najväčší hardwareový vendor, máme naozaj všetko od notebookov cez servery, storage až po cloudové služby. To znamená, že samozrejme tých noviniek je veľa, ale také možno
poslednejšie alebo najaktuálnejšie veci, možno zo sveta tých notebookov. Prinesli sme pred pár týždňami na trh notebooky s Qualcomm procesormi, to znamená, že je to produktová rada, ktorá si určite nájde nejaký ten svoj segment zákazníkov na trhu, cieli skôr na nejakú efektivitu, výkon, skôr ako na nejaké výpočtové operácie. Potom, čo je takou doménou Dellu, to je ten svet diskových polí, storageov, tak tam sme oznámili na poslednom Dell Technologies Forum v Las Vegas v máji vlastne v rámci vylepšení operačného systému novú data reduction rate, teda redukciu dát na platforme PowerStore zo 4:1 na 5:1. Určite mu rozumiete. Jasné, my si tu pritakáme, už čas za chvíľu stopňa, ideme na iné otázky. Keď ste chceli vedieť, čo to znamená, tak vysvetlím to možno v nejakom ženskom jazyku, hej. Keď ideš napríklad do lesa na jahody a máš košík, do ktorého sa ti zmestí kilo jahôd, hej, tak si schopná do toho košíka nazbierať 5 kg jahôd, hej. Čiže, a zároveň to garantujeme, to znamená, že ak by si prišla domov s tým košíkom jahôd a povedala mi teda, že sa ti napriek tomu, že som ťa presviečal, že do kilového sa ti zmestí 5 kg, tých 5 kg nezmestilo, tak ti dám ešte jeden košík, aby sa ti tam tých 5 kg zmestilo. No. Jasné. A ty by si musela ísť v tomto našom svete naspäť do lesa, ale to u nás nejde. Čiže takto veľmi stručne. Teraz sa cítime jak prvá blondína. Ty aspoň máš ty vlas. Dobre, ďakujeme. No a samozrejme taká tretia vec, ktorú by som asi mal spomenúť, vzhľadom na to, že sa toto bude vysielať takou možno doménou alebo takým segmentom trhu, ktorý sa v dnešnej dobe rozvíja a kde aj spoločnosť Dell veľmi veľa investuje v poslednej dobe, je umelá inteligencia. Hovorí sa o nej každý deň, v podstate pomaly sa stáva súčasťou nášho života a my tiež v rámci tohto segmentu trhu tiež investujeme, máme portfólio produktov, ktoré sa tu dajú umiestniť a čo sa týka noviniek, myslím, že tým, že sa to bude uberať do veľkej miery týmto smerom, tak sa máme na čo tešiť aj na poli teda umelej inteligencie. Jasné. To akože určite je Dell v tomto jeden z priekopníkov, lebo však vlastne to AI už vyše roka, ak sa nemýlim nejakým spôsobom, akože je tu s vami, akože hovorím preto, lebo s vami robím, takže viem, o čom sú aj tie eventy. Som veľmi rád, že máš prehľad. Áno, je to nejaká doba, napriek tomu, že možno my sme v regióne, kde sa to zatiaľ iba možno rozbieha, tak je to určite nejaká hudba budúcnosti. Tak, dobre. Marek, my sme sa o tebe dozvedeli, že rád bicykluješ. tam skončím. Neviem, kto toto prezradza, takto veci. To sú naše tajné zdroje. A chodívaš len po Slovensku, alebo rád si akože zoberieš čisto, že nejakú dovolenku, ideš na nejaký cyklový let? Treba povedať, že áno, bicyklujem rád. Nie som nejaký taký ten ortodoxný cyklista, ktorý iba bicykluje a nerobí nič iné. Viac menej ako môj šport číslo 1, aj keď samozrejme len amatérsky a nechodím ani na žiadne preteky, je beh. Je to z takých pragmatických dôvodov. Človek dokáže minúť možno ten istý počet kalórií za oveľa kratší čas ako na bicykli. Ale je pravda, že ešte na vysokej škole som bicykloval viac. V podstate od malička som sa niekde preháňal na bicykloch. Bola kedy však ako deti nás rodičia pustili von a mohli sme robiť, čo sme chceli, tak ja som jazdil niekde na bicykli okolo domu. Ale tak trochu viac som začal bicyklovať na vysokej škole, skôr tu na Pokarpatoch a po okolí. Som to začal nejak tak spoznávať, celkom ma to bavilo, ale potom prišlo obdobie, keď možno nebol toľko času, tak som od toho nejak upustil, našiel som si iné koničky a iné športy. Ale v súčasnosti áno, zase som sa k tomu nejak prinavrátil, ale ani nie z pohľadu, že by som chcel ísť niekde sa zbaviť nejakých nadbytočných kalórií, ale skôr ma to baví z toho pohľadu spoznávania nejakej krajiny, nejakých nových miest. To znamená, že keď si to tak zoberiem, v rámci celého roka toho tak veľa nenabicyklujem tu na Slovensku, ale pokiaľ niekde ideme aj s rodinou, tak vždycky ten bicykel hodím na strechu a vybehnem aj sám a chodím po okolí. Čiže... Akú najdlhšiu trasu si dal? Si pamätáš? Ja nie som zrovna ten typ, ktorý by dával nejaké maratóny na tom bicykli. Tak štandardne nabicyklujem tých 50-70 kilometrov, keď sa idem niekde povoziť.
Skôr je to o tom, že vyhľadávam skôr aj kopcovité terény a čo som nepovedal, bicyklujem na horskom bicykli. To znamená, že skôr idem niekde do hôr a skôr to beriem z takého pohľadu zažiť nejaké dobrodružstvo. To znamená, že už aj keď niekde idem na bicykli a hore vidím po asfaltke, tak sa snažím spustiť niekde po nejakej šotolíne alebo po nejakom turistickom chodníku a niekedy síce vyzerám jak taký exot trošku, lebo aj teraz sa mi stalo, že som bol v Taliansku na 4 dní. Mal som chvíľku voľného času doma, lebo deti boli odcestované a žena do práce a ja som proste v piatok zobral dovolenku. Išiel som do Talianska a išiel som do takej oblasti, do Dolomitov. Nezahraj sa, možno to poznáte, tam je taká oblasť Trecci Medilavaredo a našiel som si zaujímavý článok od takých nejakých tiež českých dobrodruhov, ktorí tam popísali nejaký chodník, že by bol teoreticky zjazdný. Teoreticky? Tak on bol zjazdný, ale bol som tam jediný, keď som sa spúšťal dole. Bol som tam jediný, keď som sa spúšťal dole, takže tí Taliani na mňa pozerali tak zvláštne. Ale na druhú stranu, Taliani sú v tomto veľmi otvorení a nemajú tam také reštrikcie, možno ako my niekde v národných parkoch. Tam de facto môžeš s tým bicyklom ísť naozaj takmer všade. Čiže nenatrafil som za 3 dní na cestu, ktorá bola uzavretá pre cyklistov, takže beriem to z takého skôr dobrodružnejšieho prístupu, snažím sa zažiť niečo, čo vlastne, čím sa možno posuniem niekde na svoje nejaké pomyselné hranice a potom na to ešte dlhú dobu spomínam a čerpám z toho. Jasné, super. Tak. Pamätáš si nejakú takú svoju najkrajšiu spomienku alebo zážitok, či už je to z detstva alebo teraz z dospelosti, tak niečo, čo ti tak možno najviac utkvelo v pamäti? Teda ak nám môžeš prezradiť. Zážitky, tak človek má za ten život zážitkov veľa, niečo také, že by som vypichol, tak ja skôr by som to mohol rozdeliť na nejaké obdobie, keď si spomínam na veci, keď som povedzme nemal rodinu, mal človek viac času pre seba a možno na to obdobie tej súčasnosti a ako som tu hovoril, že som sa snažil venovať rôznym športom. V ničom som ináč nevynikal, treba povedať. Ale mali sme obdobie, že a stále sa tomu už času na čas venujem. Sme chodili liesť na skalky a potom časom aj do hôr sme chodievali, do Vysokých Tatier. Takže na to obdobie veľmi rád spomínam. Bola to taká časť môjho života, keď sme naozaj chodili možno aj každý víkend, večer som sadol do auta, stretol som sa s kamarátom, ktorý býval už vtedy vo Vysokých Tatrách, sa presťahoval z Bratislavy a išli sme ešte večer sme vybeli na nejakú chatu, potom 2 dní sme behali niekde, lozili s lánami a v nedeľu som sa vrátil. Pomedzi to nás ešte v sobotu išiel hľadať chatár, lebo sme sa niekde strátili, už sa nás bál a potom vlastne v nedeľu ráno o 4:00 som prišiel domov a v pondelok ráno v Dell Technologies som zelený sedel a kolegovia sa ma pýtali, že čo som robil, že vyzerám nejaký unavený. Čiže na toto obdobie spomínam veľmi rád, aj z dôvodu, že naozaj, ako som spomínal, že človek zažíva rád nejaké dobrodružstvá, ktoré spomína, toto bolo naozaj niekedy až fakt, že dobrodružné. Človek sa tam aj vybal občas, tak na to rád spomínam. A pokiaľ by som sa teda preniesol do súčasnosti, tak teraz mám kopec zážitkov v spojení s mojimi deckami. Mám syna, ktorý robí atletiku, dcera, ktorá jazdí na koňoch a máme to v tom teraz takú záľubu aj so ženou. Syn sa teda pomerne dosť venuje tej atletike, trénuje asi každý deň a teda radi chodíme na tie preteky a je super vidieť to dieťa, ktoré tomu obetuje nejaký čas, keď podá nejaký výkon, keď si splní svoj nejaký sen, takže to je super. Ale to majú krásne koničky obidvaja. Koničky doslova. Takisto je to s dcérou v podstate. Ona jazdí na koňoch a tam tiež je super vidieť, keď človek dokáže pozorovať, jak sa to dieťa zlepší z jedného tréningu na druhý. Najprv vie iba cváľať, potom vie už aj niečo preskočí. Čiže je to také naozaj fakt. Človek to má dobrý pocit a to sú také tie zážitky, na ktoré človek potom rád spomína. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že ak by si bol žena, a keby si mal zamestnanie, alebo čo by si robil, tak sa zamyslí teraz. Tak nikdy ma ani nenapadlo, že by som mohol byť žena v prvom rade. Ale akože ja v podstate ani ako muž som nemal nikdy vysnívané zamestnanie, čiže ešte rozmýšľam nad tým v pozícii, že by som bol žena, tak to je už úplne akože pre mňa scestná myšlienka. Ale
akože bez ohľadu na to, či by som bol žena alebo muž, tak možno, že keby som sa narodil druhýkrát, tak tým, že ma lákajú nejaké hory príroda, tak aby mňa aj vždycky lákalo, aj ma bavilo pozorovať tých ľudí, keď sme boli niekde na nejakej horskej chate, ak sa tam o to starajú, keď to bol nejaký rodinný podnik. Takže mať niekde nejaký pekný penzión alebo chatu, horskú chatu v horách a žiť si tam, tak aby to človeka samozrejme uživilo, lebo asi to nie je jednoduché, tak to je možno niečo, čo by som v nejakom inom živote. A bol by som možno chatárka, hej. Takže to je niečo také, čo by som možno chcel robiť. Ideálna práca pre ženu. Dobre, máme ďalšiu otázku takú na zamyslenie, že aký bol podľa teba svet predtým, ako tu bolo ľudstvo? To má ťažko filozofické. Ale nemáme čas, čiže... Neviem, či sme v dobrej relácii. tak inak, hej, že myslíš si, že pravekí ľudia boli vo svojom živote spokojní? To bude také jednoduchšie a rýchlejšie možno? Neviem, či boli spokojní, ale keď sa tak nad tým zamyslím, tak podľa mňa tí ľudia asi riešili veľmi podobné otázky ako my dnes. To znamená, že veľká časť ľudí riešila to, že ako prežiť. A potom nejaký ten náčelník kmeňa sa mal veľmi dobre. A všetci jeho posluhovači vlastne sa mali tiež dobre. Krajiny, alebo nie, Čiže asi takto nejako. No. A k tej predložšej otázke, ak si naražal na nejaký teda môj postoj a prístup k životu, tak ja som bol vychovaný ako dieťa k nejakej viere nejakého Boha alebo niečo, určite to ovplyvnilo môj akože pohľad na svet, ale ako vnímam to tak trochu triezvejšie, myslím si, že určite sú okolo nás nejaké, nazvime to vyššia moc, nejaké síly, ktorým my stále nerozumieme ako ľudia. Na druhú stranu som taký realista a rád verím veciam, ktoré sú nejak podložené, minimálne nejakou teóriou, ktorá je vedecká samozrejme. Takže som niekde medzi, hej? Okay. Pozerám sa na svet tak reálne, ale viem, že tu je niečo, čo proste my asi ešte stále nie sme schopní tými našimi mozgami pochopiť. Tak. A ak by si mal možnosť, v akom filme alebo seriáli by si chcel zahrať? Tak... Dobre, preskakujeme tie otázky, že? Či mám nejaký vysnívaný film... Neviem, alebo seriál a vôbec nie som ani nejaký taký, že seriálový typ, to treba povedať. Vôbec aj keď ľudia pozerajú na tie seriály, myslím na Netflix alebo na rôznych platformách, tak pre mňa to je hrozne akože zabijak času. To znamená, že ako sedieť pri tom a teraz pozerať 20 dielov každý večer, tak na to asi nie som stávaný, lebo ani na to nemám v podstate čas. Ale aj keď sú seriály, keď sa nad tým tak zamyslím, v poslednej dobe sme pozerali, myslím, Tour de France, to ma celkom tak zaujalo. To som si pozeral, lebo bol som v kempe, jak som spomínal, 2-3 večery, tak som si tam pozeral, tuším 6 dielov to malo, čiže to bolo super. A ešte aj so synom, jak som spomínal, že je atlet, tak on objavil taký seriál, to bolo Atleti. A je zaujímavé na to pozerať z toho pohľadu, že človek sa dostane ako keby pod povrch toho všetkého. Pozeráme teraz olympiádu, ale úplne iná človek na to napríklad nahliada, keď vidí tých športovcov a ukážu niečo vie, lebo videl nejaký jeho príbeh a v tých seriáloch je to super, že človek si to napozerá, spozná, že tí ľudia, že sú to tiež v podstate len ľudia, ktorí bojujú s niečím v živote a sa tam museli nejakým spôsobom dostať. Čiže toto ma tak celkom zaujíma, ale ja som ináč úplne premostil, som sa chcel na tej otázke. Už som tiež, že si mi neodpovedal, akože nikdy si nechcel byť, ja neviem, nejaký Hulk, alebo... Toto asi nie, ale tým, že akože inklinujem nejak k tej prírode, tak ak by som mal niekde hrať, tak asi by to bol taký nejaký film niekde v prírode, ja neviem, Pán prsteňov. Nie je tu obľúdu, že by som hral, ale akože možno, že hej. By si Frodo, alebo... Ale myslím, že tie scenérie Nový Zéland a takéto, čiže to je veľmi pekné. Čiže asi niečo takéto. A ešte si sa pýtala, že či som mal nejaký obľúbený seriál, keď som malý. Mal som, že Knight Rider. A ja tým, že som rodený v Bratislavčan, tak my sme žili tu na blízko hranice, kde sme ešte vlastne chytali ORF1, ORF2. A už v dobe ťažkého komunizmu my sme dokázali sledovať tie rakúske seriály a už vtedy Knight Rider fungoval, takže ja si pamätám, že my sme o 18:30 sa vytratili z dvora a bežali pozerať Knight Rider a na druhý deň sme si potom rozprávali, že aké to bolo super, jak tam zase vyskočil, preskočil a takže to bol taký seriál, na ktorý si ja tak spomínam. No super. Okay. Asi sa presunieme do druhej časti.
Musíme akože trošku... Ak si teda pozeral ten náš podcast, alebo nejaké časti pozorne, tak vieš, že Čo ťa čaká? a neminie. Pozeral som ale iba začiatok, takže neviem. Nejaká súťaž? Nie, dostaneš otázku, na výber budú 2 možnosti a ty si vybereš jednu, hej? Aha, Rýchly super, rozstrel, aha. čiže rýchlo odpovieš a ide ďalšia. To som nevedel, že bude, no. To je blbé, no. Dobre. Ale neboj sa. Challenge Nič accepted. zložité. Koľko je tých otázok? Málo. Dve? 6, Okay. 7. No poď. Tak začneme. Čo podľa teba lepšie vonia? Čerstvo pokosená tráva alebo benzín? Slanina. Tam nie sme. Tráva. Tráva, hej. Bol by si radšej botanik alebo zoológ? Zoológ. Preferuješ slivky, akože surové slivky, alebo radšej slivovicu? Ja to rád kombinujem. Áno. slivku, Zapíjaš zajedá. slivovicu, dobre. Chcel by si žiť radšej život Britney Spears alebo Toma Cruisa? Toma Cruisa. Akčný, hej. Zobral by si na opustený ostrov opalovací krém alebo svoju ženu? Svoju ženu, lebo ja opalovací krém nepoužívam. Radšej by si dojil kravu alebo strihal ovcu? Dojil krávu. Chcel by si žiť v ére s dinosaurami alebo s robotmi? S dinosaurami. A mne sa strašne ľúbilo, lebo akože to, že si nevedel, že ťa to čaká, tak to je úplne super. Bol by si radšej Hades, boh podsvetia, alebo Dionys, boh vína, opilosti a plodnosti? No Dionys, samozrejme. Tak s Dionysom sa lúčime. Áno. Dáme mu na pamiatku palmičku. A tak prežil si rozstrel. Áno, a aj z toho je nejaké vyhodnotenie? Z toho rozstrelu? No ja sa to ti potom pošlem. Aha, dobre. Psychologický test. Potom nám ešte niečo Psychologický nakreslíš. profil. A... Ale toto na pamiatku palmičku. Marihuana? Klasicky. Ďakujem. Môžeš to skúsiť a dáš nám vedieť, čo to porobilo. Dobre, ďakujem. Ne, prosím ťa, nefajči to. Ďakujem. No, No, ďakujem veľmi pekne, že ste ma pozvali do toho Aj my podcastu. ďakujeme. Je to Ďakujeme, že si veľmi prišiel. príjemná skúsenosť tak. a teda veľa šťastia prajem AD System. Ďakujeme. Ďakujeme.